pre nich to je životný zápas, áno, hrať proti Slovanu. To je možno na takejto úrovni pohári, že sa podarí raz za život. Takéto dedinke, že majú srdce a ukázali dobrú bojovnosť. My musíme hrať samozrejme lepšie a dať viacej gólov, ale veľa hráčov je mimo, ale to nemôže byť výhovorka aj s tými hráči, čo sú tu, musia preukázať viacej také kvality 16, dať viacej gólov, ale OK, sme prišli pre postup, ideme ďalej a v stredu máme ďalší takýto podobný zápas. Aby sa ľudia zbližovali, futbal by mal ľudí spájať a Slovan má stále dobré meno na Slovensku, vždycky na pohár príde veľa ľudí a my musíme byť za to vďační. Ja osobne to mám veľmi rád, pretože presne tak som to zažil v detstve a vždycky som sa tešil, keď tam prišlo nejaké väčšie mužstvo a to bolo, keď príde Slovan, takže viem si to predstaviť, aký to pre nich je a bola super atmosféra, prišli ľudia a vyšlo aj počasie.